Tak dusené diviačie stehno. Špecialitka je glusk. Keďže mám dneska návštevu, tak som si nachystal dosť toho. To je asi tak 2 kg diviačie mäsko stehno už narezané, vykostené. Ďalej budeme potrebovať 3 petržleny. Tie mrkvy podľa potreby. Ja si dám takých 6-7 väčších, stredných. Vzadu je celer. Z toho dáme len možno polovicu. Červené víno, frankovku, suché odporúčame, dávam na devinu. Bobkový list, 4 menšie cibule, kosti na vývar, čo budeme podlievať, jak kto má, jaké, najlepšie by bolo divinu, ja mám tu srnčiu, ale keď nemôže byť aj kľudne hovädzia kosť. A bylinky, rozmarín, tymián a jalovec. A už potom klasické, ešte dáme čierne korenie, celé, sol a takéto, každý doma má takého koreničky. Tak, ako prvé si dáme samozrejme uvariť kostie, spraviť vývar, kde opláchneme pod vodu. Dve budú stačiť. Nasolíme to. Na miernom ohni vyvaríme. Netreba nejak taký silný moc, stačí to podľa mňa, keď to začne vreť. 15 až 20 minút ešte z toho vývarík a potom budeme podlievať. Samozrejme, že budeme podlievať aj červeným vínom, takže podľa potreby taký stredný hrnec bude stačiť. Ináč, ako ste si mohli všimnúť, je to vlastne to bude na takom základ sa robí na sviečkovú, takže klasická zelenina, takže to si teraz očistíme. Mrkvu ukrajame, petržlený, ten celér, tam dáme to, takú väčšiu štvrtku a tie cibule. Teraz si ju pripravíme. Nebudeme to krajať, teda strúhať jak na sviečkovú, ale normálne nakrajame na také väčšie kúsy. Petržlen a takto. Pre polovicu chytíme cibulu, som dal také menšie, na takéto štvrtky. Gotový produkt, krásna misa, plná zeleninky. Zalejeme vodou, aby nám to nejak tak neoschlo, nechytilo spätné farby a pripravíme si mesko. No, pozrieme, ten vývar by mal byť hotový. Dôležité je dôkladne ošumovať, zobrať tie šuminy všetky, ten už mám nachystaný. Zatiaľ som z toho všetko porobil. Dobre, ten môžeme odstaviť. Zabudol som ešte spomenúť jednu dôležitú vec. Klasické maslo, takéto 100 gramové. Dáme do väčšieho hrnca takéto dve roztopiť. Tak, keď mám už maslo roztopené, dám to na taký malý výkon, aby sa mi to neprihorilo. Osolím z jednej strany, aj z druhej. Z jednej pokoreníme a dám to pekne popražiť na tom masle. A takto si tam dáme plný hrniec toho meska. Všetko treba potočiť. Lasko. Už tam máme aj taký menší výpek, to sme potrebovali. A takisto teda dáme aj to druhé meso tam. Máme tu aj tú frankovečku. A nepôjde všetká tam, kľudne si môžete dať na zdravíčko. Vyberieme to posledné meso. Všetko. Meso treba pekne potom prikryť. Hrnci, nech si to tam drží teplotu. Aj tú šťavu, aby nám nejako nevysychalo, ono sa tam ešte spári. Tak, ja som si medzi tým pripravil tú zeleninu, som si ju vydal z vody. A teraz tam nasypeme tú všetku zeleninu. Popražím to v tom výpeku. No, zeleninku máme arestovanú, lebo jak to nazvali, pekná, už tak opečená. Tak teraz na nulu poukladáme to mäsko. Všetko. Konec dáme tie bylinky. Takže odočka troška rozmarienku. Tymián. Netreba moc, aby to zase nebolo silné. A toho jalovca alebo borievka. Chlapci, ktorí neviete, to sú toho, čo sa robí borovička. Alebo v Británii z toho robia gin. Toho tam môžeme dať viacej. Dám druhú vrstvu meska. Dáme tam toto. Tak, ešte to môžeme troška z vrchu s tými bylinkami, jemné. Dám tymiániku, rozmarín. No a keďže ja som taká babka korenárka, mám ešte takú špeciálnu zmes na divinu. Ešte to s tým troška poklepeme.
tam je všetko možné, tiež je tam ten jalovec, jamajský, pepř, korenie majoránka, bobkový list, tymián, rozmarín. No, my si dáme troška bobkáču navrch a môžeme aj tak medzi to vypchať. Teď zabereme z toho vývaru, odlejeme to s tým. Tak. Vôbec nešetríme, dáme toho červeného vína. Nech to chytí farbu. Tak, 3 dl vínka. Zakrieme. Budeme to dusiť. Domyka. Pozrieme sa, čo nám robí mesko. Máme toto bublece. Fú, to vona. No toto je vôňa. Takto. Cítime s drevom, že to ešte není uverené, že to musí byť úplne domykúčka. Ho spravíme. Pozrieme mesko. Už by malo byť mekučké, jasné. Krásne. Tak keď mám teraz uvarené, tak si všetko meso vyberieme niekde von do také vedľajšie misky zatiaľ. Mekučké, krásne sa pomaly rozpadá. To by bolo byť až tak úplne do meka, že sa bude rozpadať, jak sa povie. Tak zostalo nám vlastne len zeleninka s tou šťavou. Výpekom so všetkým, aj vínko, všetko. Vývar. No, výborné, teraz to len jemne dochutíme. Podľa chutiek to má rád. Ja si tam osobne dám troška vegetky. Opakujem, nemusí byť. Troška netradičné zahostím. Čisto len si dám takto múku cez sítko. Takto a pomiešame. Netreba sa báť, že budú hrudky. Voda tam už nemusí ísť. Dobre. Nechám to ešte takto chvíľu povariť, prevrieť. Uvaril som si k tomu zemáčky. Kto chce, môže rýžu, ale ja to budem dávať so zemiačkami varenými. A keď to prevre, môžeme to podávať. Hotové jedlo. Didier Čestehno, a la Michele. Nech sa páči.